Dámy a páni, bratia a sestry, vítajte v Q&A. Ja vám bohužiaľ nemôžem prezradiť, kde sa nachádzam, lebo to by ste zajtra mali, takže boli by ste ochudobnení o napätie, ale môžeme si dať nejaký miestny nápoj. Ale Marduler originál. Akože zaujalo ma ešte tieto limošky z toho Volslamera, lebo to sú tie vody, čo sa všade toto predáva. Ale ideme do toho menej obvyklého. Sledujte, čo som objavil. Špeciálnu Q&A miestnosť. VIP. Zásuvky, stôl, gaučovka, svetlo. Nič viac nepotrebujem. Geniálne. Takže absolútne geniálno, čo sa týka aj svetla, aj posedenia, aj kompozície. Už nám k dokonalosti chýba iba vyskúšať tento Aldel Mander originál Cheften Buter Schnecker. Neviem, čo to je vôbec, ale som ochotný to vyskúšať. Wow. Wasser Zucker Kohlenoxid Sauer Citrone. Je to akože niečo ako... Ja to neviem definovať. Pomarančovo, citronovo. Zvláštne. Jemne perlivé. Skôr jablčno. Teraz ma napadá. Jablko, citrón, pomaranč. Mandarinka. Takáto nejaká zmes. Ale akože také no. Pravdepodobne sladké. 33 kalórií na 100 gramov. To je celkom dosť. Trošku si to denacizujeme, jak by Putin povedal. Si tu robím fóry z tej vojny. No nič. Poďme rovno aj vlastne k prvej otázke, čo mi často píšete do komentára. Všetkých tých, ktorí ma obviňujú, že moje video o tom, že mám strach a odchádzam, je iba preto, že som ho spravil, lebo chcem mať kliky, lajky, views a peniaze a je to vlastne nereálne, ja sa ničoho nebojím, dokonca s Putinom chodím na vodku po tajme do toho podzemného mestečka, čo má vybudované niekde na Sibíri a celkovo vlastne ja som totálny akože rusofil, len vlastne sa tvárim, že nie, lebo viem, že všetci to majú radi a nepoviem pravdu, lebo radšej sa nechám vplývať na seba zmanipulované západné médiá, ktoré všetko vedia, že aj tak není tak, jak je, ale hovoria ináč. Prosím, berte to, čo som posledných pár sekúnd povedal, ako totálnu fantasmagóriu, hej. Podľa mňa, môj názor, zase iba názor a moje pocity. Vojny sa bojí každý, každý z nás. Je úplne normálne, že máme strach o seba, o svoj život. Ako mi tam niekto napísal, to boli úplne hroty, hej, že Ondrej, ty sa bojíš smrti, veď to nie je, že to nie je normálne, veď že musíš si uvedomiť, že život má začiatok aj koniec. A ja si hovorím, kamo, čo sú to za dristy? To je, ako keby niekto išiel po lese a zrazu stretne medveďa a povie si, a je to tu, život má začiatok a koniec. Haló medveď, tuto som, poď, musím sa s tým zmieriť, je to tak, proste život má začiatok. Kamo, čo ti šibe? Podľa mňa práve títo, čo to tu stále píšu, že život má začiatok a koniec a že sa bojím a neviem čo, že mám byť v pohode a relax a kľudne a mám vypnúť a nepozeraj to. Tak to sú tí, čo prví by zbadali toho medveďa, dosratí by utekali hnedé trenky tam, ty kokos, prašilo by sa za nimi, že by prišli. Za pol minúty by bol sneh na nich, tak by išli rýchlo. No aby sa tu zrážalo, jak lietadlo v atmosfére, no aj mínus by sa vytvoril. A späť k tej hlavnej téme, je podľa mňa úplne normálne, že sa bojíme.
každý sa bojí, je to prírodzené, že na tom sú založené reflexy a pudy a preto jeme, keď sme hladní, lebo sa bojíme o svoj život, to je úplne normálne, hej. A úplne normálne je, že sa pozeráme na nejaké správy, ktoré sú podľa mňa áno, úplne reálne a práve nereálne sú tie, čo sa vysielajú v Rusku. Preto nechápem tie názory, že niekto povie, že vieš Ondra, ja si pozriem jednu stranu a druhú stranu, z toho si spravím nejaký priemer. Ale aký priemer si urobíš z pravdy a klamstva? Polopravdu a poloklamstvo? Vieš, ty nemôžeš z toho spraviť. Ja neviem, k čomu toto prirovnať, ale to sa nedá. Proste nemôžeš z toho spraviť priemer. Pretože jedna strana ti hovorí, vieš, je x tisíc milión nezávislých redaktorov na tej Ukrajine, ktoré denne posielajú fotky a médiá ich zobrazujú. A potom vieme o nich, že sú účelové klamstvá, vieme to dokázať racionálnymi vyvrateniami toho, čo niekto tvrdí, práve tie proruské médiá, ale ja chápem, že sú ľudia, ktorí to nechcú tomu uveriť, pretože jednoducho to je presne tak, ako Kysucký kapitán mi písal, že správ nejaký stream, pozvi si tam niekoho, kto má o danej téme veľa informácií a môže porozprávať, aby vyvrátil tým dezolátom, ale oni nechcú počúvať, oni nepočúvajú racionálne názory. Všetci vy dobre viete, čo sa teraz na mňa pozeráte, čo ste uverili tým smiešno-trápnym proruským hlupakom, že proste pre vás racionálny. Ja vám môžem takto ukázať fotku, kde budú zomierať deti a krv bude tiec a pôrodnica bude zbombardovaná a vy poviete, to je vymyslené, to sú herci, to sa tak, to je, a to, však vojna, veď vojna, oni za to nemôžu, oni sa bránia. Vieš, keď sa nad tým zamyslíš úplne hociakým absolútne naivným mozgom detským, hej, prepníme sa na detský mozog. Nech sa dialo čokoľvek. Nech sa predtým dialo čokoľvek. Nech už teraz niekto autom sa prebiehalo a čo predtým a nevieš a história. Čokoľvek nech sa deje. Rakety prichádzajú z ruskej strany a dopadajú na Ukrajinsku. To je fakt. Rusko napadlo Ukrajinu, je to tak. Je to vojna, je to prejav teroru, zločinectva, terorizmu. Je to proste odsúdenia hodné a samozrejme je to aj trestný čin v medzinárodnom práve a už sa tým zaoberajú medzinárodné súdy a budú to súdiť veľmi pravdepodobne bez prítomnosti pána, ktorý to má všetko na svedomí. No ale to už bohužiaľ. Naspäť k tomu je normálne, ešte zase na začiatok, je úplne normálne, že sa bojíme a ja som v tom videu povedal svoje emócie a pocity. Mnohí aj moji priatelia mi písali, Ondrej, kľud, vypni, no, žij svoj život. Vy mi píšete niečo, čo sami nerobíte, pretože sa s vami potom rozprávam a rovnako ste z toho, rovnako vás to zasahuje, len proste možno na to nemyslíte a nepripúšťate si to možno tak pod kožu, ale ja som človek veľmi taký ako citlivý, empaticko zameraný a mňa sa to dotýka. Mne to vadí. Mne to nedá, ja som z toho smutný a ja pravidelne, a to je možno, kľudne sa mi smejte, ak chcete, ja pravidelne, denne, aspoň minimálne raz denne sa rozplačem. Rozplačem sa nad tým, čo sa deje, pretože mi to príde neuveriteľné, že niekto dokáže niečo tak hrozné spraviť, ako je rozputanie vojny voči inému štátu, dokáže zabíjať nevinné civilné obete, deti, nemocnice, chorých, ranených, starých. Proste, keď sa pozerám na tie deti, ktoré opúšťajú tú krajinu, viete si vy predstaviť, prosím, možno, že vy všetci tí necitlivci, vy asi nemáte deti. Ale ja keď si predstavím deti, ktoré v zime v minus 7, 30 hodín stoja v rade na to, aby sa dostali niekam a možno nevedia kam a nevedia, aký bude ďalší ich osud. To je hrozné. To je na hlavu postavené. A takýto človek, ktorý za to môže, by mal, ja neviem čo, ja nikomu nechcem, neprajem nič zlé. A k tomu, že sme teda cestovali nejaký čas a potom sme sa vrátili a bolo to trápne a to bolo divadlo a to bol vlastne výlet. Vieš, no výlet, no
jaký rozdiel medzi výletom a nevýletom. Proste sme, cítime sa lepšie, keď nie sme na Slovensku v tejto chvíli. Cítime sa bezpečnejšie. Pretože, prečo? Hej, ja som to v tom... Niektorí mi tam písali také sprostosti do toho komentára. Však veď, vôbec ste nereagovali na to, čo som hovoril. Ale však to je vlastne ten váš systém tej demagogie. Chápem to. To znamená, že zvolili sme spôsob, že sme proste išli niekam na nejakú cestu okolo akože Európy. Plánovali sme to dlhšie, že to bude dlhší výlet a plánovali sme ho urobiť inokedy a o mnoho dlhší. To bola taká beta verzia, možno demo verzia. A sme si to len vyskúšali, že akým spôsobom by nás to naplňalo, nenaplňalo a vychytali sme rôzne muchy, ktoré by sme možno na budúce spravili inak. A možno sme zistili aj možno Janka, že to není až tak pre ňu a možno, že je lepšie pre ňu nájsť nejakú destináciu, kde sa budeme akože zdržiavať iba tam a nie takto kočovať. No a že sme sa vrátili na Slovensko, že to je celé iba ako fraška, takto. I ja sa momentálne o mnoho lepšie cítim, keď nie som na Slovensku a keď som čo najďalej od tej vojnovej oblasti. Nech si o tom myslí každý, kto chce, čo chce. Ak človek má tú možnosť aspoň na nejaký čas odísť a cítiť sa sám v sebe úprimne pre seba dobre, tak podľa mňa vôbec nie je nejakým spôsobom ani hanba, ani potupujúce, ani ako mi mnohí písali, že som sa strápnil. Strápňujete sa vy v tých komentároch, nie ja. Ja vyjadrujem svoje pocity, nemusíte to vôbec pozerať. Ja nechápem, že keď vás toto rozčuluje, nenaplňa a podobne, však to vypni, normálne to stlač, daj si, pusti si Putina, kámo, keď ti to robí dobre. Vieš, ako každý, kto chce, čo chce. No a mne robí vnútorný dobrý pocit, že som ďalej od tej zóny možného nebezpečia. A teraz sa nebáme, že akého, lebo keď sa rozpúta jadrová, alebo niekto mi tam, vojna si ťa nájde všade. To mi tam, chápeš? Toto mi tam niekto napíše? A čo si ty za... Čo si ty? Však ja ti napríklad prajem pevné zdravie, dlhý život, veľa šťastia, zdravia, lásky, aby si našiel niečo, čo ťa baví, naplňa a žil šťastný život. A ty mi praješ, vojna si ťa nájde všade? A to je normálne, na to by mal byť paragraf, že takéto niekto napíše niečo do komentára. Dokončil som tú myšlienku? Ja už ani neviem. No a áno, viem, čo som chcel povedať, že jednoducho nedá sa byť stále preč, museli sme sa pre nejaký dôvod vrátiť, ale ak je zase možnosť, tak zase na nejaký čas odideme a budeme sa my, a možno, že sme plánovali, vieš, akože, veď to není hanba urobiť z úteku pred niečím aj zároveň aj dovolenku, alebo zároveň aj výlet, spojiť dve, tri veci, vieš, my, inteligentní ľudia, ktorí vieme, akože, veci spojiť s jedno s druhým, tak, vieš, teraz mi tam niekto, ty, to je hanba a ty si klamár, lebo ty neutekáš pred vojnou, to vyzerá úplne, chceš mi povedať, že výlet a útek pred vojnou je to isté, no však, keď si to spravíš, tak ako si, aký si to udeláš? Takový to máš. Strongman píše, nazdar cestovatele, koukám na starší videa a teď mi došlo, kam ste dali psíka? Psíka, prosím vás pekne, Čenko, Chandler, je už starší ročník. A on väčšinu svojho života prežil v byte, kde žila Jankina mamina, Janka, a on bol tam relatívne kľud. A teraz, keď je aj on starší, narodil sa Kevinko, tak trošku jemne to vplývalo na jeho psychiku, náladu a na jeho správanie a zostalo posledné dni, týždne, mesiace taký nervózny. Veľa štekal na nás, vrčal. Nič vážne sa nedialo, ale vypozorovali sme, že napriek našim veľkým snahám ten psík není šťastný. Nezbavili sme sa ho, je naspäť u maminy Jankinej, chodíme ho navštevovať, je šťastný, je tam veľmi rád, pretože je to jeho prírodzené prostredie, Jankina mama ho ľúbi, presne tak ako my. A má tam väčší kľud. Referuje nám, že je kľudnejší, že toľko nevrčí, vlastne nevrčí už vôbec, že sa mojkajú každý večer. A vlastne tam bol pôvodne iba na ten čas, kedy my sme boli... Nie sme boli. My sme niekde boli, ja už neviem kde. A keď sme išli pre neho, tak Jankina mamina nás poprosila, že či by sme ho tam nenechali dlhšie, že jednak to bude asi dobre aj pre neho, ale jednak ona tiež prechádza nejakou životnou fázou a je rada, že tam má niekoho,
kto ju ľúbi, lebo že, pretože Čenko ju ľúbi a proste tam spolu sú a majú sa tam veľmi dobre, tak sme si povedali, že OK, že možno, že je to proste, aj keď nám to trhá srdce a chýba nám ten psík samozrejme obrovským spôsobom, tak teší nás, alebo prekrýva ten náš smutok, alebo prebíja v našich srdciach to, že je šťastnejší, že mu tam je lepšie. Lebo predsa len je to už starší pán, už mu ťahá na 10 rokov a vy, čo máte psíkov, viete, že im tá nálada sa mení. To sú proste dôchodcovia už, ktorí chcú proste mať trošku viacej kľud. A s tým malým, s malým dieťaťom v tom byte, ktorý ho stále naháňa a hádže, nehovorím po ňom, ale hádže mu loptičky a proste stále od neho niečo chce, nenechá ho obsedieť 5 minút, tak proste to bolo pre neho veľmi náročné a tá psychika sa mu menila. Ahojte, neplánujete vymeniť hotel za Airbnb? Mám pocit, že by ste to vedeli lepšie ošefovať, lacnejšie a je tam viac benefitov. My samozrejme Airbnb poznáme, momentálne si cítime, že máme viac benefitov cez Booking, pretože napríklad aj súkromné ubytovania, veľa z nich je na Bookingu. Máme tam veľké zľavy, pretože ja som tam ten Genius Member 3 a jednoducho trošku nám aj viac v istých smeroch vyhovuje ten hotelový svet, ale je možné, že zase vyskúšame Airbnb, ale z princípu napríklad ja, keď by som mal povedať úprimne od srdiečka, tak Airbnb mi príde tak trošku kazenie trhu pre hotely a kazenie hypotekárnych trhov, trhov z nehnuteľností. Si zoberte, že vo veľkých mestách ľudia vo veľkom vykupujú byty, aby ich prenajímali cez Airbnb a mladé rodiny nemajú kde bývať. To je trošku nefér. Hej, čiže z takéhoto uhla pohľadu sa na to tiež pozerám, že radšej podporím hotel, pretože si myslím, že hotel je stavaný na turizmus a nie byty. Že tá pôvodná myšlienka toho Airbnb, neviem, nie som si 100% istý, či sa ako keby, či tam ten úmysel je stále taký ten čistý toho, že vlastne pôvodná myšlienka totiž to bolo, že byt, ktorý využívate napríklad v čase, keď ho nevyužívate, idete niekde inde, tak ho môžete prenajať cez Airbnb, ale deje sa to, že ľudia vo veľkom nakupujú byty, ktoré vôbec nepotrebujú a prenajímajú ich a s tým som úplne není stotožnený, pretože bytov je málo všade na svete. No. A ako vieme, ceny nehnuteľnosti idú kam? Kefalín, myslíte politicky. Potom také rýchle otázky z Instagramu, ak mi chcete položiť niekedy otázku, je možné ju napísať do komentára. Nezaručujem, že odpíšem, ale snažím sa. Vy, čo ma poznáte, viete veľmi dobre, že na veľa otázok odpisujem. Potom druhá možnosť je sledovať ma na Instagrame a každý piatok dávam na Instagram taký dotazník do storky a tam im môžete napísať otázku, čiže stačí počkať na piatok. Takže rýchle otázky z Instagramu. Čave, Zondro, v aute používaš ako navigáciu telefón, väčšinou Waze alebo aj Google Maps? Používam viac menej iba Waze a napriek tomu, že mám v aute Apple CarPlay a dokonca ešte aj auto má svoju vlastnú navigáciu, ale jednoducho cez ten telefón to ovládanie je o mnoho praktickejšie a myslím si, že aj bezpečnejšie, aj keď mnohí so mnou možno nebudú súhlasiť. A hlavne proste Waze je Waze. To pochopí iba ten, kto to používa, pretože pre mňa to už nie je navigácia, pre mňa je to proste môj kopilot, ktorý mi povie, že ktorá cesta je lepšia, rýchlejšia, kde nie sú zápchy. Ja som už roky nestal v zápche, pretože používam Waze. Proste s Wazeom nestojíte v zápche, pretože, alebo v nejakej veľkej zápche, hej, raz som stál, áno, pamätám si, keď som šiel do Bratislavy, alebo kde sme to išli. No. Aký bol pocit, keď ste sa vrátili domov do bytu, konečne doma, alebo rýchlo preč zo Slovenska? Vieš čo, oboje, mix obojich týchto pocitov a výrazných. Koľko hodín v kuse si najviac šoferoval počas tohto tripu? Okolo tej Európy sa myslí. Neviem, 1000 km a 12 hodín, 12,5 hodiny sme išli z Milána, ale neviem presne, koľko sme kedy kde stáli. Luky, ahoj, čauko, pozdravím ťa, čo to Thajsko, máš stále platné letenky? Áno, už som ich predplatil niekoľkokrát, lebo ich stále posúvam, ale stále sú platné. Janka nemá vodičak, keď ty stále šoferuješ, urobí si ho niekedy. Janka má vodičak, síce nerada šoferuje, ale ja ju nepustím šoferovať, pretože šoferovať milujem a nevadí mi to. Ohľadom maturít, myslíš si, že by sa mali premerovať, alebo podľa teba je to spravedlivejšie takto? Myslím si, že maturita je veľmi preceňovaná vec a nemal by sa na ňu klásť vôbec taký dôraz. Nemalo byť taký strašiak pre študentov a nemalo by to byť vôbec takto overhypenuté, aké to je, pretože napríklad ja som zmaturoval ledva, hej, ale v živote odo mňa nikto ten papier nechcel,
že mám tu maturitu, ľudia. Normálne je to úplne, že zdrav papiera. To je jedna vec. A druhá je to iba taká ako skúška. Hej, napríklad stane sa úplne bežne, že proste si nejaký dobrý študent, priemer nemáš dvojky, trojky, prídeš, vyťahneš si otázku a nemáš, dostaneš okno, nemáš ani páru. Oni ťa tu, oni proste si niečo. Buď zachovajte chladnú hlavu, sedte v pohode, niečo si napíšte čo najviac textu, to ich všetkých prekvapí, že ste pripravení a niečo rozprávajte, kľudne aj úplne mimo, rozumieš? Oni ťa nechajú. Väčšina z tých ľudí v tej porote, oni nevedia, o čom rozprávať, on to není ich predmet, oni to ani nevedia, hej? Kľud, dá sa to zohrať, bariako. A keď ste dvojkár, trojkár, alebo nedaj Bože jednotkár, oni vám tú peťku nedajú, oni... Jaj. Ondro, koľko klikov by si vedel urobiť? Zamýšľal som sa nad tým, keď som si robil screenshot svoje otázky. Myslím, že tak 30 by som spravil, ale nejdem teraz klikovať, ospravedlňujem sa. Či po posledných rozhodnutiach prehodnotíš svoj vzťah k Shell a Coca-Cola? Krásna otázka. Do toho Shell a Coca-Cola priečinka tam ešte patrí mnoho ďalších značiek, z hlavy ma napadá hlavne to Nestle, ktoré dneska vyhlásilo, že teda po veľkom mediálnom tlaku obmedzí svoje aktivity v Rusku. Takto ti poviem, že ak tá spoločnosť alebo firma alebo niekto potrebuje na to mediálny tlak alebo tlak fanúšikov, tlak ľudí zo sociálnych sietí, aby prestala niečo robiť, niečo, čo podporuje teroristický režim, tak je to proste. Sú to proste hajzly, tak to poviem. A pre mňa Coca-Cola, Nestle možno ani nie, Coca-Cola, Red Bull, čo tam bolo, Shell a ďalšie značky sú mi není sympatické. Nepoužívam ich produkty, nepijem, nekonzumujem. Rovnako tam patrí McDonald's a neviem čo. Proste to sú... Nepáči sa mi... Nepáči sa... Chcel som jedno z nich prehodnotiť, ale nespravím to. Nemám sympatiu k tým značkám a tuto sa to krásne prejavilo. Na tej Shellke som to úplne videl, že jak mám nejaký... Ja neviem, či mám na to nos. Proste pre mňa sú to značky, ktoré neni sú mi sympatické. Ja napríklad vždy tankujem na OMV-ke, pretože mám s tým najlepší nejakú skúsenosť s tou naftou, že je proste má najnižšiu spotrebu. Aj keď mi niekto písal, že nemám stále tankovať prémiovú naftu, že to škodí tomu motoru, to neviem, máte niekto takú skúsenosť. A kolu nepijem, pretože akože sem tam si dám kokačku, to je pravda, tak akože raz za štvrť roka, že proste, ja neviem, chcem sa vygrkať. Ja v tom možno si dám radšej pivo. Mimochodom, ja tu mám pivo, a prečo pijem limču? No a tú Coca-Colu proste nepijem preto, lebo sa z toho priberá. Je to proste nápoj, z ktorého proste priberiete, budete tučný. Ja som si zvykol proste piť čistú vodu, keď som smedný, a verte mi, že to je úplne najlepšie, čo môžete pre svoje zdravie, pre svoje telo robiť. Chcem tam to prebiť nejakú minerálku, aby ste do seba dostali minerálky, ale čistá voda, paráda. Aby ste do seba dostali minerály. Naozaj mi niekto napísal do Q&A, že odkiaľ som. Gratulujem ti. Prečo si zmenil meno na Walker? Je to jednoduché. Ja som totiž to svoje meno Ondrej Strenčina vymyslel, že takto, ale tak som ho napísal. A povedal som si však potom, že keď náhodou notika vystrelí a môj kanál bude mať viac ako 5 odberateľov, tak potom ten názov zmením, ale nič ma ako, doteraz ma nič lepšie nenapadlo. A až keď som si uvedomil, keď som bol proste niekde v zahraničí a proste niekto videl, že vlogujem a prišiel za mnou a povedal mi, že hej, cool, že ty vloguješ, že ja som tam proste bol niekde v tom zábere a že chcem sa pozrieť na internet, že ako to je, že daj mi názov, a ja som mu to nevedel vysvetliť, hej, proste po anglicky. Tak ma napadlo, že kámo, že toto možno z tohto pohľadu není úplne dobré a že možno, že niekedy bude so mnou chcieť spolupracovať aj nejaká zahraničná. Prehriala sa mi GoPročka, ale to je vlastne všetko, čo som chcel vlastne povedať. Takže ďakujem za dopozeranie, dajte like, dajte odber, dajte zvonček. Samozrejme, kofičko platí, bonusový obsah sa chystá, aj nejaké bonusy, ale v každom prípade ďakujem za podporu. Ahojte, toto bol Ondrej Walker. No a proste chcel som si povedať s tým názvom, že aby som to vedel dobre aj v angličtine, napríklad vyspelovať v rýchlosti, a aby to bolo také, že aj pre Slováka, keď poviem Ondrej Walker, s Y-om, že aby si to každý vedel nájsť. Že aby to bolo aj. A viac menej to Walker je kvôli tomu, že jednak mám rád tú značku,
keď si to spojíte. A druhé je, že vlastne ja na všetkých tých mojich travel vlogoch kráčam veľa. A mám rád vlastne chôdzu. Tak proste som si povedal, že wow, že to je super názov. A nie? Toto pred chvíľočkou mali party, takí dvaja Rakúšaci. Dali si svojich 12 a jeli spať.